Je to BMW modelového radu E9 a tá fotografia je zo 70. rokov, dobre hovorím, to znamená, že to je vlastne čas, keď tá E9 bola de facto nová a je z Československa. Ahojte kamaráti, vítam vás pri ďalšom dieli nahrávania rozhovorov zo Zeleného kresla. Tieto rozhovory sa pravidelne konajú v Liptovskom Mikulášskej kaviarni Retro Gallery. Teraz sme spravili drobnú výnimku. Máme hostia z Bratislavy, ten má najväčšie svoje jadro fanúšikov práve v Bratislave a tak sme celé Zelené kreslo, vrátane Zeleného kresla a mňa a kameramana a všetkých tých ľudí, ktorí sú okolo toho, premiestnili do Bratislavy, do predajne Ford Driver. Takže náš prvý partner je jasný, je to Ford Driver a tých partnerov máme viac. Skôr ako začnem a skôr ako vám predstavím nášho hostia, tak poviem našich partnerov a to je Ford Driver, Retro Gallery, Rivax, časopis Veterán, Ravenol a knihkupectvo www.motoristickaliteratura.sk. A mojím hosťom je predseda a zakladateľ BMW Roadster klubu. Dobre som to povedal? Z Roadster klubu. Z Roadster klubu. Takže ešte raz BMW Z Roadster klubu. Noro Bozoky, čau. Ahoj Samo, ďakujem pekne za pozvanie. Ja mám na teba, skôr ako sa dostanem k tomu úplne najzákladnejšiemu, a to je BMW Z3, tak ja mám pre teba také, že záľudné otázky a ja ťa vyzvrtam, my sa pozrieme na tú Z3, ale Z1, Z3 alebo Z4? Z3. A Z8? Určite áno, myslím, že to je No teraz počkaj, to nie, určite áno. Vy si z toho vyfiltroval Z3, takže Z3 alebo Z8? Z3. Nekecaj. Som ťa prekvapil. No to teda, ja by som povedal, že keď poviem Z8, tak automaticky uhneš a dobre Z8. Prečo Z3, prosím ťa? To je dlhý príbeh, ale keď sa pozrieš na to auto, je to fakt krásny a nadčasový dizajn. To auto je vlastne z 90. rokov. To je presne doba, keď ja som vyrastal a formovali sa moje nejaký vkus a dizajnové názory. A toto je jedno z tých plagátových aut pre mňa. Jedno z tých aut, po ktorých som vždy túžil, ako deti sme si to stále tak nejako o tom rozprávali. Fakt je to krásny a nadčasový dizajn. Dlhá kapota, perfektné proporcie toho vozidla. Šofér v podstate sedí takmer na zadnej náprave. Čiže je to také veľmi dobré prevedenie toho motta, ktoré má BMW, Freude am Fahren, čiže radosti z jazdy. Všetko, čo si povedal, ale pasuje aj na Z8. A Z8 je tak trocha viac, nie? Určite áno, ale tá Z8 už keď vyšla, tak sa predávala v dosť vysokých cenových reláciách. Bolo aj vyrobených veľmi málo kusov. Je to skôr také špeciálne auto. Ale určite, ak tomu raz dojde a bude na to finančná situácia. No, takže vlastne za všetkým sú peniaze, hej? V podstate áno. Nie žena, že nepotrebuješ manželke sa spýtať, že môžem si kúpiť Z8. Možno, že to auto by sa páčilo aj jej, takže... Dobre. Tvoja diagnóza BMW ma veľmi zaujíma a ja sa hneď dotknem tej fotografie, ktorú si mi ukázal, pretože pre mňa to bol taký obrovský štarter, ktorý vo mne vzbudil obrovskú zvedavosť, pretože ja potom všetci, kto nepoznáte túto fotografiu, tak si ju potom môžete, alebo ak neviem, že nakoľko je veľmi vzácna, či je už toto replika. Toto je replika. Takže môžeme ju nechať potom kolovať? Kľudne. Je to BMW modelového radu E9 a tá fotografia je zo 70. rokov, dobre hovorím, to znamená, že to je vlastne čas, keď tá E9 bola de facto nová a je z Československa. Tak. A je tam Norov tatko. A to vo mne vzbudilo obrovskú zvedavosť. Ja to teraz pošlem tam ďalej. Jasné. A ty nám, prosím ťa, povedz, že ako to je možné, že tvoj tatko sedel na E9 v Československu v 70. rokoch? Poviem ti ten príbeh. No daj. Ja v podstate celé detstvo som počúval od môjho starého otca, že si chcel kúpiť BMW. Vždy túžil po BMW. A
On sa k nemu takmer aj dostal. Písal sa rok 1975 približne. Môj starý otec už na tú dobu, je celkom zaujímavé, veľmi často chodieval na služobné cesty do západnej Európy. Samozrejme, deti a manželku musel nechať doma. No a jeden z jeho obchodných partnerov vlastnil BMWčko. Jemu sa to auto zapáčilo a tak ďalej, chcel ho od neho kúpiť. Spravili to tak, že obaja vlastne prišli na tom aute do Československa, aby ho v podstate nezastavili na hraniciach môjho starého otca. Prešli cez hranice, prišli vlastne do môjho rodného mesta, kde starý otec býval a to auto kvázi 3 dní bolo pred jeho domom. 3 dní ho vlastne skúšal, pamätám si z jeho rozprávania, že chodievali na rôzne výlety a tak ďalej. Začal riešiť vlastne papierovačky, začal riešiť, ako by to auto mohol od neho kúpiť, nejako to zlegalizovať a tak ďalej. Potom však prišlo EŠTB, ktorému odporúčilo to auto vrátiť pôvodnému majiteľovi, lebo by mal z toho stále problémy. Jednoducho spravili by mu možno zo života peklo. Tu ťa zastavím. Dostala sa k tebe informácia, že koľko za to auto chcel ten bývalý majiteľ, alebo teda... Túto informáciu nikdy o tom nejako nehovoril. Zaujímavosťou je, že vlastne starý otec ani nevedel, o aký model sa jedná. Jednak v tej dobe BMW vyrábalo možno, že 4-5 modelov, nie ako dnes vyrába BMW 14-15 modelov simultáne. Vedel o ňom iba to, že to bol 3 liter. Vedel o ňom to, že to bolo neskutočne pohodlné auto a išiel na ňom na nemeckej diaľnici 200 km za hodinu. To bolo v podstate to najviac, lebo E9 mala 2800, mala 3.0 CS, CSI a potom úplne, že Batmobil malo, že CSL. Tak. To znamená, že buď to bolo CS alebo CSI, to už by sme podľa ročníka, ale to asi nezistím, ale vieš, čo ma zaujalo? Ty si mi povedal včera, že budeš po nej pátrať. Tak, ešte sekundičku, ešte niečo vysvetlím predtým. Vlastne tým, že starý otec nevedel, aké auto sa jednalo, on ho vždy volal iba, že to BMW. To BMW, OK. Ja keď som mal nejakých 15-16 rokov, tak som vlastne pomocou internetu zisťoval, o aké auto sa jednalo. Zachovala sa jedna jediná fotka toho auta. Na tom aute vlastne na kapote sedí môj otec a moja teta. To je tá, ktorá putuje. To je vlastne táto fotografia, vlastne tá jedna jediná zachovaná. Podľa tejto fotografie som zisťoval na internete, o aké auto by sa mohlo jednať. No a vyklulo sa z toho nie hociaké BMW, ale teda E9 3 liter, pravdepodobne sa jedná o CS verziu. Áno, Polaris, strieborná farba. No a čo sa týka toho pátrania po aute, toto auto teda musel vrátiť pôvodnému majiteľovi. V podstate mu zostala len taká nejaká spomienka, taký sen, ktorý mi neustále mi túto historku hovoril, keď som bol dieťa. Máme momentálne možnosť skrz BMW archív sa dopátrať k tomu autu. Uvidíme. Budem sa to snažiť riešiť v najbližšej dobe. To myslím, že bude zaujímať aj viacero ľudí, ktorí sú z veteránskej oblasti, že kde sa dá dopatrať k informáciám. A ty vzhľadom na to, že už máš do BMW určitý prienik, tak ako budeš pátrať potom? Možno trošku predbehnem celú tú historku, ale BMW Z Roadster Club Slovensko patrí pod BMW Classic. A to sa dostaneme k tomu. To znamená, že budeš pátrať cez BMW Classic, že im donesieš a budeš Classic, podľa tej jednej fotky jedinej budeš skúšať? BMW Classic má vlastne svoj archív. Áno. Vlastne oni vedia o všetkých autách, ktoré kedy boli predané. Pravdepodobne o všetkých autách. Vieme meno majiteľa, pôvodného majiteľa. Ten človek bol z Mníchova, takže pravdepodobne skrz neho sa budeme vedieť dopátrať. Tvoja túžba je vypatrať to konkrétne auto? Áno. A keď sa k nemu nedostaneš, keď ho nevypátraš, kúpiš si E9? Ak bude finančná situácia, tak áno. Samozrejme, tá E9 dnes je považovaná za skvost. Jednak BMW histórie, jednak dizajnový skvost.
Tie A adekvátne e-deviny, ohodnotená tie finančne. e-deviny zase sa pohybujú vo vysokých cenových reláciách. Mhm. Môj prvé BMW bola E90, Okay. ktorú som si sám doniesol z Nemecka. Ale tu máš dodnes? Či už Vymenil vymenil? som ju za E91 s, s identickým motorom, s identickou farbou. Je to najmä z rodinných dôvodov Mhm. a vlastne to auto mám samozrejme dodnes. Mhm. Ale ty máš viac BMW. Áno. Tak, tam povedz aké. Okrem toho ešte vlastním i3, elektriku, a v podstate to auto používam 90% času na takú Mestská kabelka. mestskú a prímestskú dopravu. Spokojný si s elektrinou? Veľmi. i3, E91 a ďalej? Máme potom ešte jedno auto inej značky, ktoré nebudem menovať. A nehovoril si, že máš 39? Nemám 39, ale Z3 dizajnoval Joji Nakashima, vlastne Okay. dizajnerská legenda v BMW. E90 dizajnoval ten istý človek a on ešte dizajnoval aj E39, čiže 5-kový bavorák z prelomu 90 Ale spomínal si mi rokov. E39 vo svojom živote. To je to auto, ktoré mi ešte chýba do kolekcie Aha. všetkých aut Jojiho Nakashimu. Z1 je taký ten filozofický predchodca Z3 a ona má veľmi zaujímavý príbeh. Spomenieš si, čo spustilo vlastne, alebo čo stálo za vznikom projektu Z1? Určite to bola aj taká reakcia na Mazdu MX-5. Mhm. Keď si zoberieš, tak roadstery alebo roadstery moc sa nevyrábali až do tých 80 rokov. Tam bola fakt medzera, keď si vlastne nevedel kúpiť nového roadstera. A práve MX-5 to vzbudila Práve späť. MX-5 to tak nejako otestovala ten trh. Toho sa samozrejme chytilo BMW, ktoré malo skvelú históriu a skúsenosti s roadstermi z minulosti. Tá Z1 bolo, dá sa povedať, trošku aj také experimentálne auto. Vyrobila to divízia M-Technik. Mhm. M-Technik má na starosti technické inovácie a prototypy aut. Mhm. Dodnes. A to je ešte taká zaujímavý príbeh, že vlastne prečo sú Z-kami. Každý si v podstate myslí, že je to od slova Zukunft. Mhm. Teda budúcnosť z nemčiny. Mali to byť akože také autá budúcnosti. BMW to samozrejme potom využilo na marketingové účely. Ale je to od slova cukrík. Lebo to dobre znie, áno. Tá divízia M-Technik má interné označenie ZT. Mhm. Čiže ich prvý veľký projekt bola vlastne, použili to Z z toho interného označenia a ich prvý veľký projekt bol Z1. Potom mali menšie projekty Z10 až Z100. Mhm. No a keď to auto išlo do produkcie, už tomu nenašli lepší názov, jednoducho ponechali ten jeho produkčný alebo ten interný názov Z1 a už zvyšok je história. Paralelne s tým sa vyvíjal ešte druhý model s označením Z, respektíve bol v tom čase vyvíjaný a to bola motorka. Áno, to bol jeden z tých, môže byť, že to bol jeden z tých menších projektov Z10. Ale vyhrala Z1. Vyhrala Z1. Viezol si sa v Z1? Osobne som sa v nej neviezol, máme však v klube jednu vo veľmi peknej čiernej, on sa to volá, že Dream Black farbe. Budem rád, ak ma jej majiteľ prevezie takedy na budúci rok na nej. Takže ti nemám hovoriť, že či to je... Lebo ja som šoferoval aj Z3, aj Z1 a tá Z3 bola iná. Z1 sa mi páčila viac, lebo viac pripomínala práve tú prvú MX-5 na jazdenie. Z3 už bola trocha inde vysotená, ale to nevadí. Na to prídeš sám, keď sa ti to podarí. A Z3 je auto, ktoré zohralo významnú úlohu v Bondovkách. Máš prelustrovanú aj históriu Z3 z tej takej tej celebritnej časti, že kto všetko Z3 vlastnil? Toto nemám, priznám sa, ale treba uznať, že to bol jeden geniálny marketingový ťah od BMW. Jednak to bolo prvé auto, Z3 drží prvenstvo v tom, že bolo prvé auto, ktoré bolo cielený product placement vo filme. Áno.
To auto sa tam objavilo možno, že na 1 minútu. Mhm. Čítal som, že BMW im nedovolilo nič iné, len ísť rovno. Áno. Oni tam potom spravia taký malý drift a viem, že z toho bol trošku taký prúser v tom filme. To boli vlastne predprodukčné verzie vo farbe Atlanta Blue. Šoferoval to teda Pierce Brosnan. Dodnes ma fascinuje, ako sa to vôbec BMW podarilo. Im sa podarilo vlastne zakontrahovať s tvorcami filmov Jamesa Bonda, že v nasledujúcich 3 filmoch sa objavia bavoráky. Pritom James Bond vždy jazdil na Aston Martinoch. Takže vlastne v GoldenEye sa objavila Z3, vyslovene ako product placement, ako také nejaké predstavenie toho vozidla. Možno na to existuje jednoduchá odpoveď. Za peniaze v Prahe dom. Asi áno. V nasledujúcom filme, to bol Tomorrow Never Dies, sa objavila vlastne 750 E38 a v World is Not Enough sa objavila Z8 ako Bondové auto. Bude to nosenie dreva do lesa, pretože vy všetci viete, čo Z3 vlastne je, ale naši diváci možno nie úplne. Tak nám ju tak trocha povyzliekaj, povedz nám, že aké to má nápravy. Toto auto je založené na trojkovom bavoráku E36 a konkrétne E36 Compact. To znamená, celý podvozok je vlastne kompakt, predná náprava z E36, zadná náprava z E30, lebo aj kompakt ju tak mal. Dôvod je tam veľmi praktický. Tá zadná náprava z E30 bola jednoduchšia a menšia, zabrala menej miesta. Potrebovali fakt túto ušetriť priestor. Karoséria je samozrejme unikátna a unikátny je aj interiér. Zopár dielov teda pasuje v interiéri z E36, ale teda ten interiér je unikátny. Zajímavosťou je, že interiér nedizajnoval Joji Nakashima, ale Michael Ninic. Hej. Ten interiér je cielene veľmi jednoduchý. Je orientovaný na šoféra. Je orientovaný na to, aby si tú jazdu užil. Aby si sa venoval jazde, šoférovaniu. Tak je to také veľmi dobré prevedenie toho šoférskeho DNA, ktoré BMW majú. Pod prednou kapotou sú pozdĺžne uložené agregáty. Ty tam máš aký? Áno, toto je radový atmosférický 6-valec. Ja konkrétne mám 2 liter, to bol najmenší 6-valec. A ešte boli aké? Začali sa vyrábať vlastne 4-valce od 1.8, 1.9 v rôznych výkonnostných variáciách podľa toho, či to bol facelift alebo pred facelift alebo facelift. A čo sa týka 6-valcov, tak sa vyrábali, pre Európu sa vyrábali 2 liter, 2,2, 3 liter a potom ešte 3,2 M-ko, tá mala 320 koní. A v Amerike sa ešte objavili atypické motory ako 2,3 a 2,5. Ako sa Z3 s vyvetranou hlavou bez strechy pozerá na to kupé, alebo teda shooting brake? Je to Z3 kupé. Áno, je to kupé. Ja viem, kupé to málo oficiálne, ale karosársky to nie je kupé. Je to shooting brake. Je to shooting brake. Ja ho občas volám, že Z3 kombi zo srandy. Ja mám veľmi rád, že mám tu možnosť dať dole strechu. Hej, že ma nič nelimituje. Je krásne počasie, idem vyvetrať hlavu. To auto má perfektné jazdné vlastnosti. Hovorí sa, že tá Z3 je posledné analogové BMW. Máš tu fakt ten analogový pocit z tej jazdy, čo mi chýba napríklad pri moderných autách. Máš tu hydraulické riadenie, veľmi presné a veľmi zábavné. Hej, toto auto je vyslovene stvorené do zákrut, na pezínsku babu a tak ďalej. Čo sa týka toho kúpečka, myslím si, že ten dizajn kúpečka musel dozrieť. Musel dozrieť. Mne sa napríklad extrémne páči, keby som si mal ja vybrať, že či Z3 bez strechy, a to ja som vyvetraný človek, lebo ja mám rád auta bez strechy, ale keby som si mal ja osobne vybrať, že či toto, alebo práve ten shooting brake, ja si kúpim ten shooting brake z 2 dôvodov. Je ich málo. Zčasť to je práve milovníkmi BMW vozidiel nenávidená karoséria z nejakého dôvodu, alebo bola obchádzaná, ona dozrela. A síce nie som v tomto veľmi na peniaze, ale tá Z3 kupé v úvodzovkách špurtuje brutálne. Ona držala, nikto ju nechcel, stála pár korún a zrazu, že puf. Presne tak.
Pokiaľ zo Roadstera bolo vyrobených 279 000, z kúpečka bolo vyrobených 17 000 kusov. A to je presne dôvod, prečo je dnes to auto vyhľadávané. Je to rarita, cena ide hore, mám pocit pomaly každý rok. A dávali sa tam len tie vyššie motorizácie. To znamená, že tam stávala iba 2.8, 3 liter a 3.2 M-ko. M-ko. Je pravda, že sa na nich v tých M-kových verziách rozvyklali sedadla? Lebo pri E36 áno. Ja mám pocit, že všetky tie autá z tej doby majú trošku taký neduch, že ten interiér niekedy sa tak trošku až rozpadá. Ty by si sa pustil, keby si to auto našiel polohrdzavé, s chýbajúcimi dielcami, pustil by si sa do renovácie? Pokiaľ by to nemalo nejakú brutálnu históriu, áno, že po niekom, pustil by si sa do renovácie Z3? Toto auto, čo vidíš, je komplet zrenovované a zreštaurované. Čiže, poviem ti taký príbeh. Ja keď som to auto kúpil, som ho rozobral do šróbu. Tuto vlastne neostalo nič, len skelet. Zostal tu len skelet a motor. Diely sme mali doma v podstate všade. Tú zimu, jednu celú zimu, potom ako som ho kúpil, som to auto renovoval, reštauroval, rozobral do šrobu. Bola tam nejaká hrdza, takže som potreboval poriešiť v prvom rade hrdzu, podvozok, interiér som na kompletku rozobral, takže vlastne toto auto, čo vidíš, je zreštaurované. Takže áno, pustil som sa do toho. Koľko to stálo? Neviem, či mám úplne presnú sumu. To je také to, že keď poviete manželke, prosím ťa, nepredávaj to za to, čo som ti povedal, že som to kúpil. Ty nesmej, ty si do šrobíka, do skrutky rozobral kilečko, MBčku. Toto auto je veľmi vďačné na domácu opravu. Čiže ty si to robil sám? Veľa vecí som z toho robil sám. Ja dodnes si toto auto, aj moje ostatné auta servisujem sám, pokiaľ sa nejedná o nejakú fyzicky náročnú vec. Okay. Nemám normálny nemám veľký zdvihák, na ktorom by som vedel zdvihnúť auto, čiže ak sa jedná o také ťažšie veci, tak samozrejme ho beriem do servisu, ale v podstate si na ňom sa snažím robiť všetko sám. Nezabudol som, koľko to stálo? Nemám tú sumu. Nemáš ju, alebo nechceš ju? Nemám to spočítané. Je to viac, ako to auto reálne stojí na trhu? To mi za to už nikto nedá. Je to jasné, že ti to nikto nedá, ale takže stálo to viac, ako keby si kúpil pekný cukrikový stav? Asi áno, ale... To znamená, že to auto je pokom, kde si ho našiel? Povedz mi prosím ťa, že bol tam Karel Gott alebo niekto. Nebol tam Karel Gott, to je taká zaujímavý príbeh tiež. Ja už som bol nachystaný, že si idem auto kúpiť do Nemecka. Už som bol fakt nachystaný, že už som mal nachystané peniaze a tak ďalej. A zrazu sa objavilo auto v Bratislave, vlastne v Záhorskej Bystrici. Kupoval som to od bývalého generálneho riaditeľa Dekry. Jazdila na tom jeho manželka. Ale vlastne to auto bolo v takom zúboženom stave, takže bolo tam fakt čo robiť a ešte dá sa povedať, že ešte stále aj je. Bolo tam dosť veľa hrdze, podvozok komplet celý sa robil. Do motora v podstate motore som vymenil, čo sa dalo. A mením to niekedy aj preventívne, aby ma to auto niekde nenechalo. Ja na tom aute jazdím bežne. Urobil si to dobre, lebo tu je nejaká cena. Ja som si naivne myslel, že to je tá z Villa d'Este, ale nie je. To je bolo super. Čo to je za cena? To sme sa na tom zasmiali. K tomu sa dostanem. Čo je toto za cena, prosím ťa? Toto je cena, ktorú sme dostali nedávno na akcii Cars in the Castle. Vlastne tento rok to bolo, okrem iného to bolo aj v Budmericiach a vyhral som vlastne kategóriu Youngtimer, alebo vlastne bol som jedným z ocenených v kategórii Youngtimer. Čo oceňovali? Ja to beriem ale aj tak, že je to vlastne cena pre celý klub. Okay. Je to fakt také zadosťučinenie toho celého klubu. Ale čo ocenili, že peknosť toho auta, stav? Predpokladám, že originálny stav. Okay. Ja sa ho snažím reštaurovať do originálneho stavu. Čiže si neskončil s reštauráciou ešte? Nie, a mám pocit, že to asi nikdy neskončí. Čo mu chýba? Okrem toho, že mu nejdú sklopiť spätné zrkadlá. Sú tam ešte nejaké maličkosti, hlavne nápravy si budú ešte vyžadovať nejakú renováciu.
Ale dá sa zohnať na to všetko, áno? Napíšeš, zoženieš v BMW, buď cez Classic, alebo jednoducho Áno. dá sa to zohnať, áno? Povedal by som, takých 90% vecí sa ešte dá našťastie zohnať priamo v BMW. Uh-huh. Sú niektoré veci, ktoré sa nevyrábajú už vôbec Uh-huh. a tie veci potom musíme zháňať všade kade, väčšinou v zahraničí. A najmä keď sa jedná o 6-valce, na to je veľmi málo náhradných dielov, tak vlastne spod ruky by som povedal. A jazdíš s ním ešte aj tak, ako sa patrí na Roadster, alebo si to šetríš? Aj, podľa nálady. Čiže sem tam soda, sem tam Podľa pijanko. nálady. Tak. Keď sme sa stretli prvý raz, tak ešte si nefungoval pod BMW Z Roadster klubom, Áno, ale si fungoval pod klubom, ktorý mal v názve Z3. áno. A odtedy asi rok ty si zaradil úplne iný rýchlostný stupeň, oveľa vyšší, ale pod plným plynom si vyštartoval a v podstate ten tvoj klub sa stal oficiálne uznaným klubom mnichovským BMW. Čo to znamená? Tak. Momentálne sme prvý a zatiaľ Jediný, áno. oficiálne uznaný BMW klub, teda uznaný priamo v BMW v Mníchove. No, znamená to, že jednak je toto celé takéto uznanie vlastne je veľmi prestížna vec. Čiže ono to pridáva tomu klubu na prestíži a na dôveryhodnosti. Koľko je na svete takých klubov? Že je vás 60? Pokiaľ viem 800 klubov, ale to sú všetky BMW kluby. A takých, ktoré sa venujú len otvoreným autám? Nemám to spočítané, Ale existujú. ale je ich, áno, samozrejme v Nemecku máš samostatný, dokonca v Nemecku je samostatný len na Z3 klub. Tak tam ich je veľa predsa. V Holandsku To je obrovský trh. je Z Roadster klub. Čiže takmer v každej európskej Čiže zhruba krajine. 801 je na Slovensku. Tak. Všeobecne BMW ako tému Tak. majú, áno. Treba povedať, že vlastne BMW kluby má na starosti BMW Classic. Je to kvázi odnož BMW, ktorá sa venuje len klasickým vozidlám. Aby sme chápali, čo je klasické vozidlo, respektíve historické vozidlo, sú všetky vlastne historické vozidlá až do prvej generácie Z4. To znamená čiže tam E85. Tam to končí. A to si oni tak dali. Keď si to tak zoberieme časovo, tak sú to v podstate autá staršie, musí to byť staršie ako 20 rokov. A oni to posunú, že Pravdepodobne to budú o rok posúvať. to zase posunú Áno, a posunú, pravdepodobne, áno? keď dojde k ďalšej generácii Z4, tak to posunú na tú druhú generáciu Z4. Čo ti to prináša, že si sa stal, alebo teda tvoj klub a Jasné. teda tvoji klubáci, že ste sa stali členom takéhoto prestížneho veľkého klubu a že vás uznali okrem toho, že máte zľavu do múzea, čo ešte? Ako som spomínal, je to prestížna záležitosť, dáva to hodnovernosť v očiach našich partnerov. Verím, že to zvyšuje hodnovernosť aj v očiach samotných členov klubu. Okay. Máme prístup k rôznej technickej dokumentácii cez BMW Classic, technický support, k archívu, k dokumentácii aut. Takže takéto, nepovedal by som, že zanedbateľné veci, ale v podstate tie BMW kluby nielen poskytujú nejakú sociálnu funkciu, že vlastne združujú tých majiteľov tých vozidiel, ale vyslovene tam ide o ten technický support. Tento rok sa nám podarilo dostať do samotného BMW Classic, to znamená do budovy BMW Classic. Je to, dá sa povedať, je to tá časť múzea, ktorá nie je prístupná verejnosti. Nedá sa tam len tak dostať, vieš sa tam dostať, keď si motoristický novinár, alebo keď si členom BMW klubu niektorého z BMW klubov. No a okrem toho, že je tam jedna veľká hala všetkých vozidiel, ktoré nie sú práve v múzeu, tak je tam aj servis historických vozidiel, alebo servis klasických vozidiel. To bolo napríklad osobne pre mňa jedna úžasná, dobrá kaviareň. Úžasná vec, áno, je tam aj kaviareň. Pre mňa osobne to bola úžasná vec vidieť tam autá reálnych majiteľov na zdvihákoch. Tam obrovské skvosty. Tam to opravovali. Úžasné auta tam boli na tých zdvihákoch. Mali sme tam dokonca zákaz fotiť, lebo sa jednalo o teda vozidla reálnych zákazníkov. Na to, aby sme sa stali oficiálnym BMW klubom, my sme potrebovali aj oficiálne také potvrdenie alebo taký endorsement od lokálneho importéra.
My sme toto však nakoniec nepotrebovali, lebo sme už preukázateľne úzko spolupracovali s BMW Slovensko napríklad. V čom? V čom ste spolupracovali? Spolupracovali sme, jednak sa jedná o nejakú mediálnu, marketingovú spoluprácu, spolupráca na našich eventoch, na našich automobilových zrazoch a v podstate zabezpečenie alebo podpora, nejakej materiálna podpora. To auto ešte bolo aj na Concorso de Eleganza Villa d'Este? Tak. A tam si otvoril dvere sám, alebo ti pomohlo BMW alebo BMW Classic? V tomto konkrétne nám pomohlo BMW Classic. To je práve jednou z tých výhod byť BMW klubom. To znamená, že ste sa tam dohodli v Nemecku, v Mníchove a alebo vám teda aj oni zavolali a išli ste spolu k jazeru Como, kde ste vystavili v rámci značkového podujatia BMW Classic vaše autá, áno? Áno. To ste boli ale prví Slováci vlastne v rámci tej klubovej časti. Nie v rámci konkurzu toho hlavného, lebo tam Slováci už boli, ale tejto klubovej časti, áno? Tak. Ako som spomínal, jednou z tých výhod byť BMW klubom je, že nám to otvára nám to dvere na rôzne špeciálne podujatia a na rôzne špeciálne miesta. Jedným z tých vlastne bolo aj Concorso di Eleganza, keďže to organizuje BMW a vlastne organizuje to konkrétne BMW Classic. Celé to podujatie. No a vlastne áno, udialo sa to v Mníchove v marci tohto roku, keď sme sa bavili vlastne s tým pánom, ktorý nás sprevádzal a vlastne ja a ešte tuto môj kolega Andrej sme boli prví Slováci, ktorí sa zúčastnili tej časti Concorsa, ktorá je venovaná BMW klubom. Volá sa to Amici and Automobili. Koľko vás je v klube? Momentálne je nás 66. 66. Z toho 61 Slovákov, 4 vozidlá z Českej republiky a jeden člen z Maďarska. Takže vlastne ten klub je už v podstate aj medzinárodný. A keďže to je Z-Roadsters, alebo teda Z-Roadster klub, nemáte tam len Z3, aké sú tam všetko modely? Máme teda Z1, ktorú som spomínal, je veľká prevaha Z3 celkovo na Slovensku. Máme celkom veľmi dobrý počet Z4 všetkých generácií, to znamená, vlastne to boli 3 generácie Z4, akurát čo nám chýba je Z8. A pritom sú asi 2 na Slovensku. Tak, a neviem, či nie aj v okolí Bratislavy obidve. Vrelo ich očakávame v klube. To je taká pozvánka. Z8 je očakávaná v BMW Z Roadster klubu. Máme niekoľko Z3 Coupe, samozrejme, tie sú veľmi, veľmi zaujímavé. Máme niekoľko zaujímavých individuálnych verzií. Aj si pomáhate nejako pri opravách, nejaké rady si dávate, prišiel som na to, viem, prečo ti nešlo to audio. Funguje tam taká spolupatričnosť, taká pomoc? Celý ten klub a vôbec dôvod, ako vznikol a prečo vznikol, je presne tento, ktorý hovoríš. Že ste si chceli pomáhať. To znamená, že to auto má veľa problémov pri fungovaní. Najmä tá Z3 sa dostáva momentálne do toho veku. V podstate tento rok má Z3 30. výročie. To znamená, že dostáva sa do toho veteránskeho veku. Nevyhnutne pri autách, ktoré majú 20 plus rokov, nevyhnutne odchádzajú rôzne diely. Servis je o niečo náročnejší, takže áno. Ktoré sú fakt tie, že istota, že toto je crème de la crème, najviac, čo si môžeš zo Z3 vybrať. No určite sú to tie najvyššie motorizácie. Čiže MK? To znamená MK 3,2, tých bolo vyrobených fakt málo. Ale nejaká farebná kombinácia, niečo, čo urobilo z toho auto také zaujímavé a nemuselo mať taký silný agregát. Práve tie individuálne verzie, ktoré vlastne pozostávali z toho, že to bola to nejaká kombinácia istej farby, istého interiéru, istej výbavy a BMW to predávalo ako individuálna verzia. Oni mali dokonca vlastný názov. Čiže sa to marketovalo, predávalo pod určitým názvom, napríklad Bella Machina, British Traditional, Kia Lamy, Monza. Je veľmi zaujímavé, aká bola farebná škála v tých rokoch. Tie Z3 sa vyrábali v 30 rôznych farebných kombináciách. Čo čaká klub budúci rok?
Tento rok ste mali zaujímavé veci, bol to naozaj aktívny rok, dostali ste sa do povedomia Európy vďaka Mníchovskému, alebo teda vďaka spolupráci s Mníchovom. Čo plánuješ na budúci rok? Jednak ten fakt, že prvé Z3, alebo tie najstaršie Z3 sa dostávajú do toho veteránskeho veku, vlastne bude vyžadovať oveľa vyššie nároky na kvalitnejší servis, na náhradné diely, čiže ten význam toho klubu bude narastať do budúcnosti. Čo sa týka plánov do budúceho roka, pravdepodobne opäť navštívime BMW Classic v Mníchove, potom sú to tie naše obvyklé automobilové zrazy, organizujeme otvorenie sezóny, veľký výročný zraz, väčšinou v júni, a ukončenie sezóny. Okrem toho organizujeme ešte vianočné posedenie pre členov. Veľmi rád by som zorganizoval možno nejaký technický workshop, čo sa týka nejaké zvyšovania takej tej technickej úrovne členov. No a čo sa týka ešte takej budúcnosti, to je taký nesplnený ešte sen, je to taká spoločná klubovňa. Okay. Jednoducho spoločné miesto, kde by sme sa vedeli stretávať, kde by sme si tie autá... načrtol, že toto by bola dobrá klubovňa. Kde by sme si tie autá vedeli možno aj servisovať a tak ďalej. Norbert Bozovký, zakladateľ a predseda BMW Z Roadster klubu. So sídlom v Bratislave, áno. Áno. Ale ty si z Ivanky a máte celoslovenskú pôsobnosť, vedia o vás v Mníchove, vie o vás aj importér v Bratislave, pretože veľmi rád komunikuje práve vašu činnosť. Ja ti držím palce, aby tá ďalšia sezóna vyšla, aby bola lepšia ako táto. Ďakujem všetkým vám, že ste tu boli pri ďalšom verejnom nahrávaní rozhovorov zo Zeleného kresla. Rozhovory zo Zeleného kresla majú svoj domov v Liptovskom Mikuláši v kaviarni Retro Gallery a teraz sme mali mimoriadny diel tu v Bratislave. Verím, že do Bratislavy sa opäť niekedy pozrieme, na budúce však budeme nahrávať opäť v Liptovskom Mikuláši. Musím spomenúť našich partnerov, ktorí participovali na tomto rozhovore, a to je predajňa Ford Driver, predajňa, kde sme si teraz urobili takú malú klubovňu BMW Z Roadster klubu, kaviareň Retro Gallery, autokozmetika Rivax, časopis Veterán, oleje Ravenol a knihkupectvo www.motoristická-literatúra.sk. Ďakujem veľmi pekne, že ste vydržali až do konca. Noro bol perfektný host, on vie toho extrémne veľa, ja mám na ňo veľmi veľa otázok, ale to by ste museli pozerať na niekoľko častí. On je totiž, čo sa týka zetiek, chodiaca encyklopédia a ja vám môžem prezradiť, že niečo z jeho dielne nájdete potom aj v časopise Veterán. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť a dovidenia na budúce. Ďakujem pekne.